Takže ja vás vítam pri hre Shakes and Fidget, prejdeme si taxikára, potom sa vrhneme na svet 2 a tak ďalej, prezrieme zbrojku, čarovchod a tak ďalej. Vrhneme sa na to, poďme. Vratnosť 9, to nemám lepšie, ale to nepotrebujem, tam je len trošku brnenia. Super. Že by bol lepší, ja by som skočil von oknom asi. Už beriem 700. Predať. Vôbec kázať si nebudeme. Sila, šťastie, všetko to máme. Ideme výdrž. 48. Dále takú silu, kde v páni. Toto. Inteligenciu, aha, tak ne, ani inteligenciu. Vrhnem sa na to, idem kúknúť tohto. Zombíka. Ježiš, prečo nemôže padnúť Epic? Big hot. Idem skúsiť kliknúť ďalšieho. Ten by mohol padnúť. Ten padne budúce video, dúfam. Čo som pozeral a možno asi si kúpim toto. Ak našetrím určite. Idem do tohto. Ďalej môžeme ísť na svet 2, kde sa ide asi ten kamarát. Takto čaroobchod. No, to by sa hodilo aj, ale nemám húbku ani. Takže brak som. Ja som už vlastne hádzal. Počkajte. Dobre, som späť. Povedal som mu. Vrneme sa to ďalej. To vojna není. Nebyl úspešný. Nevadí. Ideme na... S tým, že drak temnosť by mohol padnúť. Ja si vylepším silu, šťastie a obratnosť. Myslím, že on je, neviem, či je obratka, ale myslím, že sila. A hodím ho tam. Jaj, bože môj, nemohol padnúť. A ináč, počkať. Odruším, hodím arenku, som nebol na 21, tak ideme. To sme dali jak nič, dobre. Super. Toto. Dobre, poďme sem späť. Na budúce už by mohol fakt padnúť. Hodím toto. Je dole. Keď sa darí, tak sa darí. Ďalej môžeme ísť. Dám si toto. Ďalej ideme na svet 17, na Andreja. No, môžeme sa pozrieť, čo nám... Wow, jak sme vyhrali, jak páni. Kúkneme sa sem, myslím, že nič nepadne. A áno, tak bude za hubičky, alebo na to nebudeme mať. Samozrejme, pretože našich... To som vždycky chcel. Ty kokos. No. Myslím, že si viete domyslieť, akého štýlu bolo to, to som chcel. Takže hodíme si arenku na lízatko. Lízatko si pred nami lahol. 42%. Tohto som včera dával, tuším. Ježišmaria, už by sme mohli mať konečne nejaké podzemko, lebo sa nedarí. Tak dáme zbrojku. Ďalej pôjdem. Marek Chalupa. S1, pardon. To je nič. To nepotrebujeme. Nič som dostal, žiadnu správu. Arena. Yes, je dole. Dobre.
Anetka 1, 2, 3 na nás nemá. Ok, som blbý. Tak, to si potom tu niečo dokončím. Teda arenka podzemie. Takže. Ja furt rozmýšľam, či len dávať tohto alebo bazínneho válečníka. Pretože môžeme skúsiť ešte raz tohto. Keď sa nedarí, tak sa nedarí, no. Dobre, ďalej. A ideme na tento účet, kde si 2 minúty počkáme a potom znova obnovím toto video a pôjdeme do podzemia, pozrieme zbrojku a tak ďalej. Tak som späť. Urobil som tú hospodku. Ideme. Tuto je nič, ale akurát tak vydržal, ale to istú máme len inteligencia. Nič, chodíme si arenku. Blara, nejaký Blara. Určite ho dám, teda to vyzerá. Teraz mu dám krit. A zrazu by ma dal. Fúha. Dobre. Dali sme ho, aj album nám dal. Kúkneme si, čo som asi dostal. Blara. Nemá žiadny epic. No. Aha, máme oný. Oficiál. Nový epic. Si mi padol. Dobre. Pozriem sa sem, či to náhodou. Dobre, ideme ďalej. Tuto máme nič, tuto ideme. To je klípel a teraz zazdávam tak. To tak milujem, keď ma takto niečo dá. Áno, a ešte, počkajte chvíľočku. Ideme sa kúknúť na S-Kubo. Skúsime dať toto. Aj bože. Bože. Tomu sa hovorí, že nedarí sa. A pozrieme si čarodejnicu, že čo dneska chce. Tancíš. Nemám tu za prvé a za druhé by som ani nemal. Takže ja toto video pomalinky ukončím. Budúce video bude asi zajtra, určite áno. Takže ja vám hovorím čau.